Prešovských extraligových futsalistov po prehre u obhájcu titulu z Bratislavy čakal na domácej palubovke nabitý program. Tri zápasy po sebe v priebehu jedného týždňa. V prvom zápase jasne už od úvodu stretnutia kráčali k víťazstvu. I keď z prvého gólu sa tešili hostia, no do prestávky bol stav otočený a Prešov viedol 5-1. V druhom polčase hneď v 24. minúte završil hetrik domáci Stanislav Krempaský. Konečný stav prvého zápasu FK Prešov FTVŠ Bratislava 8-3. V druhom zápase proti Novým Zámkom Prešovčania strelecky sklamali. V 13. minúte síce vyhrávali po góle Antónia Hernandéza, no od tej chvíle len doťahovali súpera. V záverečnej minúte za stavu 3-3 odvolali brankára a pokúsili sa duel rozhodnúť vo svoj prospech, no nevyplatilo sa im to a inkasovali do prázdnej brány. Po ďalšom odvolaní brankára už boli úspešní. Konečný stav 4-4. Piatok 20. februára ich čakal predposledný 17. zápas základnej časti extraligy proti Žiline. Už do prestávky Prešov strelil 3 góly. Dvakrát bol úspešný Martin Bill a raz Peter Serbin. V druhom polčase padli 2 góly, a to do siete Prešovčanov. Konečný stav stretnutia 3-2 zabezpečil pre Prešov 3 body a druhé miesto v tabuľke základnej časti. Na posledný zápas vyrazia Prešovčania 27. februára.